Dobrý deň, moje meno je Michal Puškel a v tomto videu predstavím softvérové nástroje vyvinuté a použité v diplomovej práci Analýza grafletovej štruktúry reálnych sietí. Najskôr, pomocou nástroja ORCA zmeriame orbitovú distribúciu GDD vstupného grafu. Vstupom pre ORCU je jednoduchý neorientovaný súvislý graf, zadaný ako textový súbor obsahujúci zoznam jednotlivých hrán. Prvý riadok súboru obsahuje informáciu o celkovom počte vrcholov a hrán grafu. Výstupný súbor ORCY obsahuje na každom riadku počet výskytov daného vrcholu vo všetkých 73 automorfných orbitách. Následne, pomocou nástroja GDD Agreement zmeriame hodnoty GDD agreementu medzi porovnávanými grafmi. Mená súborov porovnávaných orbitových distribúcií GDD grafov zapíšeme na jednotlivé riadky konfiguračného súboru. Príkazu GDD agreement zadáme 4 parametre. Názov pracovného priečinka, priečinok obsahujúci zmerané distribúcie GDD grafov, meno konfiguračného súboru a napokon názov výstupného súboru, do ktorého sa uloží porovnanie vo formáte JSON. A spustíme. Výsledný JSON obsahuje hodnoty GDD agreementov medzi porovnanými grafmi. Každý graf má pridelené ID, ktoré ho reprezentuje vo finálnej tabuľke vizualizátora porovnania. Porovnávací JSON skopírujeme a vložíme do vizualizátora. Následne sa zobrazí tabuľka porovnania. X-ová a Y-ová súradnica bunky definuje porovnané grafy a farba bunky je daná ich hodnotou GDD agreementu. Hodnota GDD agreementu môže byť pre najmenej podobné grafy 0, čo je reprezentované červenou farbou, a pre najviac podobné 1, čo je zobrazené zelenou. Na spodku nájdeme tabuľky s premapovanou farebnou škálou, a to tak, že najviac červená hodnota je najmenšia hodnota, ktorá sa v tabuľke nachádza. Ak sme v konfiguračnom súbore zadefinovali príslušnosť grafu ku nejakej skupine, môžeme následne ofarbiť hlavičku tabuľky pre ešte názornejšie zobrazenie. Ako vidíme, používanie nášho softvéru je veľmi jednoduché. Najskôr spočítame orbitové distribúcie GDD pomocou ORCY, následne vygenerujeme porovnávací JSON s hodnotami GDD agreementov a napokon výsledok zobrazíme vo vizualizátore. A ako úplný bonus? Vyskúšajte našu kalkulačku pre počítanie entej odmocniny. Na rozdiel od Wolfram Alpha funguje aj bez internetu.